Z nášho pohľadu realizačnej spoločnosti Klimak ako špecialistu na technické zariadenia budov je projekt Green Atrium pekným príkladom toho, ako využiť obnoviteľné zdroje energie v kombinácii so sálavými systémami s akumuláciou tepla a chladu. Takýto systém ponúka koncovému zákazníkovi a klientovi vysoký štandard vnútorného prostredia budovy. Aktuálne sa nachádzame v už dokončenom objekte, ktorom sme postupne inštalovali počas monolitu a odlievania stavby viac ako 50 km potrubí rehau a následne cez stúpacie potrubia a ležaté rozvody až k srdcu objektu, ktorým je strojovňa tepelných čerpadiel voda. Tento zdroj ako primárnu energiu využíva čerpanie vody zo studní, ktoré sú dve, a následne vsakuje túto vodu do 3 vsakovacích studní. Výhodou tohto systému je zdroj primárnej energie studničná voda, ktorá zo svojou teplotou postačuje na kompletné vychladenie celého objektu.